Takže nachádzame sa v laboratóriu lekárskej elektroniky, kde pracujeme s biomechatronikou. Toto meracie zariadenie slúži na hľadanie akupunktúrnych bodov alebo meranie impedančnej mapy na povrchu tela. Takže vidíme tu merač impedančnej napäťovej mapy na tele, čo je v podstate hľadač alebo zobrazovač akupunktúrnych bodov. Máme bod, ktorý je riadený mikroprocesorom, má v sebe generátor stredavého signálu, časový priebeh vidíme na osciloskope a tento signál sa používa na to, aby sme na našom tele odhalili, kde sa nachádza akupunktúrny bod. Merací signál prichádza vždy na jednu z týchto 64 meracích elektrod. Keď sa pozriete zbližšia, vidíte, že sú teleskopické, stláčacie a majú také pekné hroty, ktoré dosadajú na povrch pokožky. No a pracuje to tak, že ten striedavý signál je prepnutý v jednom časovom okamihu vždy na jednu z týchto elektród. Ťažnou elektródou, ktorú máme pripnutú na ďalšiu ruku, sa elektrický obvod uzatvára. A my si zaznamenáme pomocou tohto prístroja napätie, ktoré odmeriame na tom, ktorom bode, kde sa dotýkajú elektródy. Tie napätia sa premenia na číslo. Číslo sa prenesie cez USB pripojenie do počítača. Tu sa v programe, ktorý sa nazýva MATLAB, zobrazí vo forme čísel a vo forme priestorovej mapy, ktorú si potom môžeme natáčať a hľadať na nej zaujímavé miesta. Akupunktúrny bod nájdeme tak, že hľadáme minimum. Minimum označené modrou farbou. To je miesto, kadiaľ elektrický prúd najľahšie prechádzal do nášho tela. No a práve akupunktúrne body majú takú zaujímavú vlastnosť, že sú vodivejšie oproti ostatnej koži a majú väčšiu kapacitu oproti ostatnej koži. Ale nemusíte sa báť, že by vám to ublížilo, lebo tu máme napätia maximálne do 5 V a prúd okolo 1 mikroampéra, ktorý ani nezacítite.